nás sa udiali v zime. Sme sami nevedeli, na čom sme. Myslím si, že až na tých prvých 10 minút, keď mali domáci šance, zápas bol vyrovnaný, ako sme ho mohli vyhrať, tak ako sme ho prehrali, tak sme ho mohli aj vyhrať. Myslím si, že zápas mal slušnú úroveň, mal dobré tempo, obidve mužstvá chceli vyhrať, takže ja si myslím, že diváci boli s tým zápasom spokojní a o to ide. Tak mohol by som to povedať veľmi jednoducho, že tie 3 body sú najdôležitejšie, ale není to také jednoznačne, len nedá sa to tak, lebo musíme pozerať aj dopredu. Aj keď tie 3 body sú pre nás veľmi dôležité, ten zápas veľmi dobrý, úvod veľmi dobrý, tam mali padnúť góly, naopak padne do našej siete, vlastne keď vyhrávame 1-0 a veľká nervozita, zrazu panika, aj u takých skúsených hráčov, ale zase není to nič nové, není to nič také, hral som futbal a tí hráči zrazu dole padnú, ten súper, musíme brať aj súpera, lebo ten súper pohyblivý, to čo som povedal, že keď ich pustíme do hry, vedia kombinovať, vedia sa oni presadzovať v tej kombinačnej hre. No a nakoniec sme to zvládli víťazne, ale hovorím, musíme pozerať dopredu a preto musíme zlepšiť kvalitu, aby sme tie zápasy zvládli lepšie. Že mi bola zima. Zase stratil.